Ja sa to teraz naučím. Dajme si ich k sebe na zem, alebo čo, nie? Počúvajte, kamaráti, poďte ku nám tuto na koberček. My sa dnes nebudeme blázniť, my sme prišli na tvorivé dielne. Viete, čo sú tvorivé dielne? Buľka, ty vieš? Neviem. No, sama píka. Neviem. No kto vie? Ja Čo? Tvorivé dielne sú to, že zo nejakých starých vecí stávajú nejaké veci. No ty si Gratulujem. úžasný. Zatlieskame. Do starých vecí sa tvoria veci. Ale som chcel sa už koniť. No kde ho vezmeme, keď nesvietí? Nebojte sa, ono príde. A tam ho máme na okienku. Však tu svieti. A keďže sa bavíme o tých kvetinkách, tak tieto kvetinky by tak možno by sme si mohli ozdobiť. Minule všimla, keď som tu bola tak tajne, že vy tu máte veľa kvetiniek a vaše pani učiteľky a pani riaditeľka miluje kvetinky, tak som sa z tých vašich krásnych kvetiniek spravíme. Ale my si spravíme krásnych, my sme doniesli také krásne kvetinky, vy si spravíte veselých, takých detských, dobre? A tuto nám pôjde o to, že vy ste mali škôlkarikovia, aby ste sa naučili viazať. Tu ide o viazanie. Ako frajerky. Nádherne! Gratulujem. Ako sa voláš? Minka. No zatlieskame jej! Krásne. A ty, môj zlatý, nejde to? No poď vyskúšaj ešte. Ja robím kvísiky a potom robím niečo iné. Nie, ty máš urobiť mašličku. Tak poď urob mašličku, ako urobila Kvinka. Je Karinka? Minka. Je Ninka. Nepočujem. Páči ti jedna. Páči sa. Kto ešte nemá ručičky? Kto si prosí ešte? Nech sa páči. Ja nemám. Mňa to baví. Ja tu budem. Ja ani domov nejdem. Dobre, Gujka, teba tu nechám. Máte tu A ja jednu pôjdem postielku? do inej škôlky. Máte navyše postielku? Nie, máme tu lehátka. Tak ja sa zmestím na lehačku. Dobrý deň. Prišla pani riaditeľka. Ako poďa? Poď tam, ide o to. Ja už chcem robiť. No, Buľka. Ide vám poukázať, a teraz dnes ich všetci si zoberte, aby ste mali svoj priestor. Tu handričku, ktorú som vám dala na ručičky, áno? Ani ja. Že ručičky. Hej. Prejdeme si laku. No, ja mám krivu. Ja mám krivu. A dotkne tú druhú časť, to je veľmi dobre. Tak ja vám teraz ukážem, keď to máme takto pekne zložené, tak si dáme takto tú šnúročku a zviažeme si to. Teraz je pre nás dôležité to viazanie, dobre? Ako sme sa učili viazať šnúročku. A takto to zviažeme. Ale teraz nebudeme robiť mašličky, urobíme iba uzlíček. A ešte raz to zviažeme. Si ho chytíme ako vajíčko a prevrátime. Páči sa. Gujka, pozri. No, takto. Počkaj. No. A už keď to urobíš niekomu, tak nech si z toho takto vytvorujú krásne. Čo mi to tak hovorí? Vašimi prstíkami, vašimi krásnymi drobnými si vytvarujete. A to je vlastne naša hlavička. Hlavičku si pekne vytvaruj. To je Urobíš, hlavička. toto je tvoje. Nech si to. No takto, poď mi. Aha. Chyť si to pekne. A zase to isté, ten kúzlik, áno, pozeraj, ten kúzliček, zase je ten kúzliček. Ten je pre nás dneska veľmi dôležitý. Iba ten kúzliček sa dneska hlavne musíme Pekne, ukáž. No, a kde máš ty? A máš ručičky? Ešte ručičky. Dobre? A nemáš ručičky? Nájdeme, hej? Dobre, nebojte sa. Na tie vaše lístky, čo vám tu
dielko. Čo si dáme trošku na tú? Čipaka. On sa nehrajú Aký zlatý chlapci dvoja prišli. Prináša. Dívajte sa, aha, do objektívu všetkých vidno. Kristína, tam sa dvaja. Zakývajte. Zakývajte.